Je množstvo mýtov a predsudkov. Nie všetci sú drzí, arogantní a tuční rockery. Neďaleko Terchovej sa dnes stretlo vyše 500 milovníkov rýchlych kolies a medzi nimi sme našli aj skutočne atypických motorkárov. Väčšina z nás má utkvelú predstavu, že všetci motorkári vyzerajú a správajú sa takto. Počúvam AC/DC a živím sa krvavými stejkami jedine. Nie vždy to však musí byť pravda. Na ťažké stroje si častokrát sadajú ľudia s povolaniami, aké by ste na motorke isto nehľadali. Som lekár, špecializujem sa na liečbu funkčných ochorení chrbtice. Starám sa o zimnú a letnú údržbu ciest, robím nasypači vodiča. Som stolár a živím sa výrobou nábytku. Ja som opravár pračiek a špecializujem sa hlavne na automatické pračky. A hoci sa to nezdá, ich povolania majú s motocyklistickým životným štýlom mnoho spoločného. Zvuk, keď pračka odstreďuje, mi pripomína vysoké otačky pri jazdení na motorke. O svoju chrbticu sa starám sám a jazda na motorke mi veľmi pomáha, hlavne teda na čopri, kde treba sedieť pekne vystretý. Pri mojom povolaní platí, ako si ustelieš, tak budeš spať, alebo teda ako si prichystáš cesty, po takých budeš jazdiť. Mám rád zvuk hoblovačky a striedam to s nádherným zvukom motorky. Rovnako nie vždy treba za riadidlami motorky hľadať tvrdého rockera. Mnohí fičia na úplne inej muzike. Na Mariky Gombitovej a na jej muzike, ako celé Slovenska, moja generácia v mojom veku. Ja proste počúvam iba 80. roky, Erasure, Modern Talking a Pet Shop Boys. Hudba, pri ktorej relaxujem, je skupina Lojzo. Typickí, ale aj tí menej typickí motorkári, tak aj v Žiline dnes naplno odštartovali tohtoročnú motocyklistickú sezónu. Marian Lechan, televízia Markíza. Má vlasy, po akých túži nejedna